To je zaujímavé. Toto sa mi naozaj páči. Ach, keby som ja takto vedela vždy sa tak správať, ako sa tu píše. Páne, najťažšie je to však doma. To sa mi vôbec nedarí. Keď sa s Kubkom ustavične hádam. Čo to tu počujem, Žovka? Veď ja som tu, s kým sa to vlastne rozprávaš? Hovorila si niečo mne? Ahoj, Kubko. Ahoj. Nie, to nepatrilo tebe. Skôr Pánu Bohu. Vieš, čítam si Bibliu. Čo máš také súrne, že musíš otravovať Pána Boha? Vieš, koľkých musí teraz počúvať? No, pokiaľ nemáš niečo vážne, tak myslím, tým naozaj také skutočne vážne, nejaký problém. Potom by si Pána Boha nemusela toľko otravovať, Žovka. Ani ja napríklad nie som rád, keď mňa všetci otravujú a nedajú mi pokoj. Ale Kubko, veď to sa nedá porovnávať. Ty si človek a máš svoje nálady. Ja si myslím, že to je v poriadku, keď sa rozprávam s Pánom Bohom. Aj keď nemám neviem aký veľký problém. Lebo zaujímajú moje problémy aj tie maličké. No, ale ja si to nemyslím, Žovka, neblázni, prosím ťa. Podľa mňa si sebecká, vieš? Myslíš len na seba. Ale ako chceš, heď, mne to mi môže byť vlastne úplne jedno. Čo to vlastne, čo to, či sa bude s ním rozprávať, alebo nebude sa, ale... To nie je pravda. Ja sa chcem s Pánom Bohom rozprávať. Viem, že ma počuje a on najlepšie vie, čo potrebuje. Nemusím mu nič vysvetľovať a predsa mu to chcem povedať, aj keď vie všetko. Vieš, to je ako s najlepším priateľom. Cítim sa s ním úžasne a keď čítam jeho slovo... Kubo! Veď ty ma vôbec nepočúvaš. Čo? Čo? Ty četuješ? To nemyslíš vážne. Čo si hovorila? Kubo, haló, pozri sa na mňa. Veď pozerám, čo chceš? Čo je také dôležité, že ma ignoruješ? No, nevidíš tú? Akože, neuveríš tomu. To snad nie je ani pravda. Predstav si to, čo sa stalo. Ale vieš, tak im drepa. Ja som to vlastne vedel, vždy som vedel, že to takto dopadne. Počkaj, o kom to hovoríš, ja tomu nerozumiem. Vysvetli mi to. No moji kamoši, teda tí bývalí kamoši, lebo už tam vlastne nebývame. A vôbec, nepamätáš si, smiali sa mi. Tak im treba. Čo sa stalo? Stále nerozumiem. No, vieš, tu si píšu, vyzerá to tak, že majú po chlebe. Asi ich vyhodia zo školy, predstav si. Teraz to už teda poriadne, Žovka moja, prepískli. Zaslúžia si to. No, tak. A to ale nie je dobré. No, a čo? Veď to im zničí život. A čo? Mne sa tiež pokúsali zničiť život. A ja som netrpel. Zabudla si, kto na mňa vtedy myslel, no? Niekto. Ja som na teba myslela. Ty sa vôbec nerátaš. Ty si moja segre. Kúbko, a čo urobili a odkiaľ to vieš? No, predsa som ešte stále v starej skupine, ne? So svojimi nejakými kamošmi. Máme taký chat, hej, a písali si tam, že urobili nášmu bývalému triednemu, teda len môjmu bývalému triednemu, veľký problém, Žovka. To je strašné. Bolo to proti školskému poriadku, vieš? No, akože to si veru dovoli nemali. Nemôžu si len tak napísať výhražný list niekomu. To teda nie. A vieš čo? Bol tam aj brat tej tvojej kamošky Janky, vieš? Jej, ale to je teda zle. Veď on je slušný chlapec. No? To vážne? Je mi ich ľúto, Kubko, vieš? Akože ti môže byť ich ľúto? Nerozumiem tomu, akože oni sa nado mnou zľutovali. Ale vieš, keď je to také vážne, možno keby dostali ešte jednu šancu. Možno len taký tvrdší trest, ale nie až vyhádzol zo školy. Hej, tebe sa hovor, no? Keď si s nimi nič nemala, no? Počkaj, počúvaj ma. Myslíš, že sa nenájde niekto, kto by sa ich zastal? Alebo... Čo keď to nie je úplne tak, ako sa zdá? Ako, veď to je jasné ako facka. A vôbec, a načo? Keď je to jasné, a
vlastne mne je to jedno, lebo oni si to zaslúžia. No vieš? Mne to jedno nie je. Ja poznám Janku a viem, že sa určite trápi kvôli svojmu bratovi. No a čo ja s tým? Vieš čo? My určite môžeme pomôcť. Pomôcť? Mhm. To akože myslíš my? No. No, to teda nie. Ja určite nie. Nerátaj so mnou. Čo tam chceš vôbec? Akože chceš vycestovať za nimi? A za kým chceš ísť? Za riaditeľom? Alebo za zástupkyňou? Nie. Neviem. Neviem, čo sa do toho vôbec motať. A ani ty sa nemotaj, ani ja sa nebudem motať. Veď za to si môžu sami. Ale nie, ja som to tak nemyslela, takú pomoc. Skôr by sme sa mohli za nich modliť. Pán Boh vie, kde je pravda, ale aj to, čo potrebujú na to, aby sa zmenili. Akože a ty si myslíš, že keď sa za nich budeme modliť, akože to pomôže? Neviem, Žovka. Určite to pomôže. Pán Boh odpovedá, aj keď nie je vždy podľa našich predstav. Teraz som si spomenula na jeden príbeh z Biblie. Je o modlitbe. Poď, pôjdeme si ho pozrieť. Tak, poďme. Ahojte, deti. Znova sa vidíme po týždni a ja sa z toho veľmi teším. Vítajte na našom dnešnom stretnutí. Videli sme znova divadielko Kubka a Žovku. Ako sa vám páčil dnešný ich príbeh? Znova sa skoro pohádali, pretože sa rozprávali o modlitbe za iných ľudí. Kubkovi sa veľmi nepáčilo, že sa má modliť za svojich bývalých spolužiakov, ktorých nechal v tom meste, kde bývali. Ale Žovke na nich veľmi záležalo a tak nemohla inak pomôcť, iba svojou modlitbou. A snažila sa o tom presvedčiť aj Kubka, že je to dobrá vec. Deti, modlitba je naozaj veľmi dobrá, ale aj veľmi dôležitá vec. Poďme aj my dnešné naše stretnutie začať modlitbou, rozhovorom s Pánom Bohom. Mocný Pane, Tebe veľmi ďakujeme za to, že Ty si nás stvoril. Ďakujeme Ti za to, že nám dovoluješ sa s Tebou rozprávať. Ďakujeme Ti, že si nám dal modlitbu a že my môžeme vedieť, že kedykoľvek sa Tebe prihovoríme, že Ty nás počuješ. Prosíme ťa, Pane, aby si požehnal aj toto naše dnešné stretnutie, aby si nám dal múdrosť pri porozumení príbehu z Tvojho slova. Amen. Deti, ako ste sa mali minulý týždeň? Tak som nad tým rozmýšľala, či ste naozaj sa skúšali správať tak, ako vám o tom rozprávala Alenka. Ja som si totiž tiež pozrela tú besiedku a dozvedela som sa to, že sa máme naučiť správne rozhodovať. Bol to príbeh z Božieho slova o rozhodnutí Abrahama a Lota. Pamätáte si, kto komu dal prednosť? Áno, správne. Abraham dal prednosť Lotovi, aby si vybral krajinu, v ktorej chce bývať, kde chce byť so svojím dobytkom. A vieme, že Lot si vybral takúto úrodnú zem, kde bolo dostatok vody, dostatok pastvy pre jeho stáda. A Abraham to mal trošku ťažšie, pretože tam, kde ostal on, nebolo toľko zelených pastvín pre jeho dobytok. Ja som sa chcela spýtať, že či by ste mi vedeli napísať, či ste dali vy tento týždeň niekomu prednosť, či ste sa predbiehali s niekým v úctivosti, či ste zažili takú situáciu, že ste naozaj ustúpili, možno súrodencovi, možno kamarátovi, ktorého ste stretli vonku v prírode, keď ste boli. Ak budeš mať chuť, tak mi o tom kľudne môžeš napísať. Ale vráťme sa k dnešnej udalosti, o ktorej si budeme hovoriť, k nášmu Abrahamovi, ktorý bol veľmi dôležitý v tých starozmluvných časoch, pretože vieme, že Pán Boh si ho vyvolil. A my vieme, že Pán Boh mu dal veľa sľubov už. A prečítam vám aj ďalší, ktorý mu dal. A potom vám dám ešte jednu takú otázku. Počúvajte, čo mu Pán Boh
povedal. Keď mal Abraham 99 rokov, zjavil sa mu Hospodin a riekol mu: Ja som Boh všemohúci, kráčaj pod mojim dohľadom a buď bezúhonný. Urobím zmluvu medzi sebou a tebou a preveľmi ťa rozmnožím. Hľa, toto je moja zmluva s tebou. Staneš sa otcom mnohých národov. Preto sa nebudeš už menovať Abrám, ale Abraham bude tvoje meno. Deti, čítame tu o zmluve. Pamätáte si, kedy už Pán Boh urobil s niekým zmluvu? Rozmýšľajte. Áno, bolo to s Noem. Keď sľúbil Pán Boh, že tento svet už nikdy nevyhubí potopom. A na znak toho urobil duhu na oblohe, určite si to pamätáte. A tuto vidíme, že Pán Boh znova robí zmluvu s mužom, ktorý mu veril. A bol to Abrám. A ešte sme sa niečo dozvedeli. Pán Boh zmenil jeho meno na Abraham. Viete, čo znamená Abraham? Meno Abraham znamená otec národov. To bol sľub, ktorý dal Hospodin Abrahamovi. Odteraz už ho budeme tak volať. Otec národov. A Pán Boh zmenil meno a jeho manželke Sáraj. Tam je to možno menej počuteľné, ale budeme ju volať Sára. A tak dnešná udalosť, dnešný príbeh sa odohráva za veľmi horúceho dňa, kedy Abraham sedel pred stanom v tej páľave a Sára niečo pripravovala v dome. Určite ste už zažili, keď vám bolo strašne horúco, keď slnko pražilo. A na púšti ešte o čo viac muselo byť teplejšie takto cez deň. A keď tak Abraham sedel cez takú horúčavú vonku, trzu zdvihol oči a videl jeho smerom prichádzať troch mužov. Vybehol im v ústrety. V Biblii čítame, že sa im poklonil, hlboko poklonil. Viete prečo? V tej dobe si veľmi vážili hosti, ktorí prichádzali k ním do domu alebo do stanu v jeho prípade. Pohostinnosť bola veľmi dôležitá vlastnosť. Keďže bolo veľmi horúco, Abraham pozval týchto troch cudzincov k sebe, ponúkol im vodu, aby sa mohli občerstviť, ale neskončilo to len pri tej vode. On rýchle zašiel za Sárou a povedal jej, aby pripravila posuchy, to je taký nekvasený chlieb. Zašiel ku svojmu stádu, aby zabil zvieratko a mohol ich pohostiť aj mäso. Dokonca čítame, že im doniesol aj mlieko a smotanu. Veľmi si uctil hosti, pretože to bolo veľmi dôležité. Keďže to bola taká veľmi nehostinná krajina, tak veľmi dobre týmto cudzincom padlo občerstvenie. Tak sa o nich postaral. Samozrejme, popri občerstvení sa aj rozprávali. A jeden z mužov sa opýtal: Abraham, a kde je tvoja žena Sára? A Abraham odpovedal: No, je v stane. A tento muž povedal jednu zvláštnu vec vtedy. Určite sa vrátim k tebe o rok na jar. A vtedy tvoja žena Sára bude mať syna. To bolo zvláštne. Pretože ako oni vedeli, že Abraham nemá doteraz deti? A ako vie? Ako to môže vedieť, že Pán Boh im sľúbil dieťa? Abraham si uvedomil jednu vec. Toto neboli obyčajní muži. To boli poslovia anieli od Pána Boha. Lenže Sára počúvala za stanom, za to plachtou a ona sa v duchu, nebolo ju počuť, ale v duchu sa zasmiala. Akože ja, stará žena, by som ešte mohla mať dieťa? Veď Abraham má už 99 rokov, kde by on už mohol mať dieťa?
Naozaj, deti, my vieme, že starí ľudia už nemajú deti. Ale pred Pána Boha nie je nič nemožné. A to povedal aj ten posol. A spýtal sa, Sára, a či ty si sa zasmiala? Prečo sa smeješ? Či Hospodinu naozaj nie je nič nemožné? Deti, naozaj Hospodinu je všetko možné. A možno aj nám sa zdá niekedy, že prežívame situácie, v ktorých nie je východiska. Ale ver tomu, že Pán Boh je tu na to, aby ti pomohol. A že Pán Boh vie zmeniť hociakú situáciu na dobre. Ale musíme mu dôverovať a musíme mu to odovzdať do jeho rúk. Možno ťa čaká v nasledujúcom týždni písomka. A myslíš si, že ja sa to nenaučím. Pre mňa je to veľmi ťažké. Ale pre Pána Boha nie je ťažké, aby ti pomohol. Dôveruj tomu a on ti naozaj pomôže. Keď Sára povedala, nie, ja som sa nezasmiala. Tak to nebola pravda. Ona klamala. A čo myslíš, prečo zaklamala? Lebo sa bála, čo by bolo, keby to priznala. Deti, ani my nemáme nikdy klamať. Klamstvo totiž to vedie k ďalšiemu klamstvu a môže nás doviesť ešte do väčších problémov, v akých sme. Stále sa snaž hovoriť pravdu. Pán Boh aj tak vidí do tvojho srdca. Keď títo mužovia dostali nájesť, napiť, keď sa porozprávali, tak sa vybrali ďalej na cestu, ale nešli sami. Abraham sa rozhodol, že ich pôjde vyprevadiť na časti cesty. A tak sa vybrali smerom ku mestu, ktoré sa volalo Sodoma. Určite ste už o ňom počuli, ale možno si povieme mnoho nových zaujímavých veci o tomto meste. V tomto meste býval Lot. Abraham to veľmi dobre vedel. A keď muži pokračovali ďalej, Abraham zažil takú zvláštnu udalosť. V Biblii čítame, že Pán Boh rozmýšľal o tom, či má prezradiť svoje plány so Sodomou aj Abrahamovi. Mal veľmi rád Abrahama. Mali veľmi pekný vzťah. My už vieme, deti, že Abraham veľakrát sa uistil o tom, že Pán Boh ho miluje. Pretože ho sprevádzal po celú tú cestu, kedy išiel z mesta Úru, určite si pamätáte. Nebolo to jednoduché, keď nevedel, kam má ísť, ale dôveroval mu. A tak ako Pán Boh mal rád Abrahama, tak aj Abraham mal rád Pána Boha. Mali veľmi dobrý vzťah. A tak Hospodin rozmýšľal, či mu má teda prezradiť a povedať to, čo zamýšľa s mestom Sodoma, ktoré ležalo, vidíte, na úrodnej pôde, tam, kde bola voda, rieka Jordán. A tak sa rozhodol, že mu to povie. Že mu povie, čo s tým mestom plánuje. Totižto Pán Boh sa dopočul, že v meste Sodoma, ktoré bolo, vidíte, veľmi pekné, bohaté mesto, že žijú ľudia, ktorí sa správajú tak, ako keby Pána Boha vôbec nebolo. Robili si, čo len chceli. Vôbec nedali na to, či sa to Pánu Bohu páči, alebo nie. V Biblii čítame, že robili veľmi zlé veci. Tak sa Pán Boh rozhodol, že ich potrestá. Abraham vedel, že Pán Boh je spravodlivý. Že hriech musí byť potrestaný. Ale tiež vedel, že Pán Boh je aj milostivý. Viete, Pána Boha neteší, keď musí trestať ľudí. Ale hriech predsa musí byť potrestaný.
A tak Abraham sa rozprával s Pánom Bohom a povedal mu: Hospodine, a keď tam ty potrestáš aj tých ľudí, ktorí sú tam spravodliví, ktorí sa správajú dobre, s tými, ktorí hrešia, ktorí sa správajú tak, ako ty to nemáš rád? Čo keď tam nájdeš v tom meste 50 spravodlivých a dobrých ľudí? Či zničíš aj ich? A začal sa za tých ľudí prihovárať. Záležalo mu na nich, pretože tam v tom meste žil aj Lot. A Pán Boh mu vtedy povedal: ak tam nájdem 50 spravodlivých ľudí, nezahubím ich. Ale Abraham rozmýšľal ďalej. Pane, čo keď tam bude len 45 ľudí, ktorí ti veria? A Pán Boh mu povedal: ani pre 45 spravodlivých ľudí nezničím Sodomu. A Abraham bol odvážny a tak znova Pánu Bohu hovorí: odpusť mi, Pane, ale čo keď tam bude len 40 spravodlivých? A Pán Boh mu povedal: ani pre 40 nezničím to mesto. Ale čo keď tam bude len 35? Deti, Pán Boh je milostivý a povedal mu, že ani pre 35 nezničí. A čo keď tam bude len 20? Ani pre 20 ľudí nezničím to celé mesto. A tak Abraham znova hovorí: odpusť mi, Pane, že znova ťa prosím, ale čo ak tam nájdeš len 10 spravodlivých? A Hospodin vtedy povedal: ak tam nájdem 10 spravodlivých, nezničím Sodomu. Deti, je dôležité prihovárať sa za iných ľudí. Z divadielka vieme, ako sa Žovka začala modliť za Kupkových spolužiakov. A bolo to dôležité. Pán Boh chce, aby sme sa s ním rozprávali. Pán Boh nás má rád. A ver, že naozaj modlitba má veľkú moc. A Pán Boh sľúbil Abrahamovi, že ak nájde v meste 10 spravodlivých ľudí, takže to mesto nezahubí. A Abraham si myslím, že bol tomu veľmi rád. Naši poslovia prichádzajú pred brány Sodomy, kde sedí Lot. Viete, prečo bol Lot v bráne? On totiž to mal veľké postavenie v tom meste. V bráne mohli sedieť múdri mužovia, ku ktorým sa chodili ostatní radiť, keď sa nevedeli možno so susedom dohodnúť, alebo keď bolo treba rozhodnúť nejaké dôležité veci, možno o pozemkoch, možno o meste niečo. Tak Lot bol jeden z tých, ktorý o tom rozhodoval. A tak, keď videl prichádzať poslov, nejakých cudzincov zase, tak vyšiel im v ústrety, a my vieme, že pohostinnosť bola dôležitá, a tak ich pozval k sebe domov. Najprv čítame v Biblii, že títo muži nechceli ísť k nemu domov, povedali mu: ale nie, my prespíme vonku, my to zvládneme. Lenže Lot veľmi dobre poznal ľudí, ktorí žili v tomto meste, a vedel, že sa nesprávajú pekne k cudzincom. Že by im mohli ublížiť. A tak ich veľmi prosil, aby vošli do jeho domu a aby prenocovali u neho. Lot v dome býval so svojou manželkou aj s dvoma dcérami. A tiež im prichystali niečo na občerstvenie. Určite sedeli pri stole, spolu sa rozprávali a večerali, až odrazu počuli buchot na dvere a spoza nich veľký krik: Lot, otvor dvere a vyveď nám svojich hostí. Ale čo to?
Prečo by mal im vyviesť? On to vedel. Pretože mužovia, v Biblii čítame, že to boli muži, od veľkých až po najmenší. A nemali radi cudzincov, a preto im chceli ublížiť, preto od neho chceli, aby im ich vydal. Lenže Lot, keďže poznal ich úmysly, chcel ich chrániť. Boli to jeho hostia predsa. Nevydaj im ich do rúk. A tak ich sa snažil nejako uhovoriť, prehovoriť, ale nechajte ich. Prečo by mali výjsť von? Prečo by ste im mali ubližiť? Sú to moji hostia. Lenže vtedy muži spustili ešte väčší krik a dokonca začali útočiť aj na Lota a začali na neho kričať, že aj on je ako cudzinec. Prečo by ho mali počúvať? Dokonca tak na neho dobiedzali, že títo muži otvorili dvere a vtiahli Lota naspäť, no aby mu nebolo ublížené. A čítame, že tých ľudí, mužov, ktorí stáli vonku, ranili slepotou. Odrazu nevedeli ani, kde sú dvere a motali sa tam. A vtedy aj Lot pochopil, že prišli mu zvestovať niečo dôležité a že sú to dôležití ľudia a že prochádzajú od Hospodina. A tak títo muži mu povedali, aby opustil mesto aj s celou svojou rodinou, pretože Pán Boh rozhodol, že mesto bude potrestané a že bude zničené, že hriech musí byť potrestaný. No Lot možno aj chvíľu váhal, možno rozmýšľal, ale naozaj povedal to aj svojim manželke, aj svojim dvom dcéram, že by mali odísť z mesta. Dokonca mu dovolili, aby išiel povedať aj nastávajúcim manželom jeho dcér, že môžu ísť s nimi. A Lot tak naozaj urobil, išiel za nimi, lenže viete, čo urobili? Vysmiali sa mu. Mysleli si, že žartuje. To nemyslíš vážne, Lot, kde by sme chodili? Čo si si to vymyslel? To vôbec nie je pravda. Viete, možno aj vám, keď niekto povie, že prepáč, toto sa Pánu Bohu nepáči, čo robíš alebo čo hovoríš, tak aj ty si povieš, ale nechaj ma tak. To Pán Boh tak nemyslel. To nie je pravda, čo mi hovoríš. Keď teda Lot sa rozmýšľal, že či odídu alebo neodídu, Biblia hovorí, že váhal. Možno by bolo ľúto za tým, čo musí odpustiť, opustiť. Lebo bol bohatý, mal krásny dom, mal nejaké postavenie v tom meste. Aj manželka určite mu hovorila, Lot, ako môžeme teraz odísť? Pozri, musíme si asi zbaliť aspoň zo pár vecí, aby sme neodišli ako chudobní. Ale vtedy títo Boží muži, v Biblii čítame, že ich chytili za ruky a vyviedli preč z domu a z mesta všetkých. Mali ísť na vrch, ktorý bol hore nad mestom, aby neboli zničení ako táto Sodoma a mesta blízko nej, Gomora a ďalšie. Ale Lot ešte prosil, že či by mohli predsa len ísť niekam inám, nie na ten vrch, lebo že on už tam nevládze dôjsť. Ale že je blízko jedno maličké mesto, že tam sa uchýli. A tak mu povedali, že dobre teda Lot, choď, ale ponáhľaj sa, lebo pokiaľ nebudeš v tom meste, my nemôžeme, Hospodin nemôže zničiť mesta Sodomu a Gomoru, lebo by ti ublížil. A tak, keď Lot utekal do tohto blízkeho mesta, tak Lotova žena to nevydržala a obzrela sa na mesto, ale v tej chvíli, keď sa pozrela, bola premenená na solný stĺp. Nepočula, keď jej povedali, že sa nemá obzerať. Možno aj jej bolo ľúto za tým všetkým a ešte chcela naposledy vidieť svoje mesto.
čo všetko v ňom zanechala. Deti, aj nám je často ľúto, keď musíme opustiť hriech. Čo môže byť v tvojom živote také, čo potrebuješ opustiť? Možno veľmi veľa času tráviš pri telke. A je ti ťažké nechať to tak. Možno veľa času tráviš pri hrách počítačových. Možno ti rodičia hovoria, že poď, potrebujeme tvoju pomoc. Ale ty to nechceš nechať, pretože ešte potrebuješ dohrať nejaký level. Ale toto nie je správne. Keď si pamätáte, minule sme rozprávali, že možno váhaš v takých správnych rozhodnutiach. Ale vec, že rozhodnúť sa pre Pána Boha je to najlepšie, čo môžeš urobiť. Pán Boh je spravodlivý a tak musel potrestať hriech v tomto meste. A viete, ako to spravil? Na Sodomu a Gomoru sa spustila ohnivá síra. Je to ťažké možno o tom čítať, že Pán Boh naozaj zničil tieto mesta. Ale vieme, že hriech musí byť potrestaný. Aj ten náš. Ale my dnes vieme, že Pán Boh je milostivý, má nás rád a On poslal Pána Ježiša na túto zem, aby bol potrestaný za teba aj za mňa. Za ten môj hriech aj za tvoj hriech. Pán Ježiš bol potrestaný tak, že zomrel na kríži. A zobral tam trest na seba za teba aj za mňa. A tak, ak tomuto uveríš, tak pred Pánom Bohom si spravodlivý. Pán Boh ti odpúšťa. A ty už nemusíš byť potrestaný. A keď sme hovorili, že Pán Boh dal nové meno Abrahamovi, tak na konci Biblie čítame aj my, že aj my raz dostaneme nové mena. Chceš mať to nové meno? Uver Pánovi Ježišovi. Uver tomu, že za teba zomrel, ale že Pán Ježiš aj vstal z mŕtvych a teraz žije. A ty mu môžeš dôverovať. Deti, dnes by som vás chcela naučiť jeden verš z Biblie, ktorý hovorí o tom, že nemáme pozerať len sami na seba, ako to robil Kubko v divadielku. Ale že máme hľadať prospech aj iných, tak aby sa aj oni mali dobre. Nehľadajte každý len svoj prospech, ale aj prospech iných. Aby aj iní mohli spoznať Pána Boha. Možno sa ti to zdá ťažké, že tvoj kamarát tomu nikdy neoverí. Ale my máme zbraň, to vie modlitba. Modli sa za toho svojho kamaráta. Modli sa za svojich blízkych. Pánu Bohu nič nie je nemožné, on môže zmeniť aj ich život. Tak sa odhodlaj k tomu. Nehľadaj, iba aby ty si sa mal dobre, ale nech ti záleží aj na iných ľuďoch okolo teba. Poviem vám ešte jednu vec. Pán Boh mal rád Abrahama a požehnával ho. A cez Abrahama, keď on prosil, zachránil aj Lota na žiadosť Abrahamovu. A tak aj ty môžeš ovplyvňovať životy iných ľudí tým, že sa budeš za nich modliť. Naozaj pre Pána Boha nič nie je nemožné. A tak to požehnanie, ktoré dá tebe Pán Boh, môže dať aj ľuďom okolo teba. Tak sa poďme modliť aj za odvahu, možno za takú, ako mal Abraham, keď sa modlil. Poďme sa modliť aj za iných ľudí, ktorých máme okolo seba. Mocný Pane Bože, ďakujeme ti za to, že ty si spravodlivý, ale že ty si aj milostivý. Že síce ty nemáš rád hriech, ale miluješ hriešných ľudí. Pane Ježišu, ďakujeme ti, že ty si bol potrestaný za nás. Ďakujeme, že ty si ten trest zobral na seba na kríži. Ďakujeme ti, že ty si nezostal mŕtvy, ale že si živý Boh, ktorý nás aj teraz počuje. A tak ti predkladáme aj tých ľudí, ktorých máme okolo seba. Našich rodičov, našich spolužiakov, našich blízkych.
Prosíme, Páne, aby si aj im pomáhal, aby si im bol milostivý, aby si vypočul naše modlitby. A tak ti predkladáme naozaj všetko to, čo nás aj tento nasledujúci týždeň čaká. Či už to budú rôzne možno aj stretnutia, alebo povinnosti v škole. Ty nás prosím, ochraňuj aj veď vo všetkom, čo budeme prežívať. Amen. Deti, toľko vecí sme sa už naučili z Božieho slova, odkedy sa takto stretávame. Naozaj, že Boh plní svoje sľuby, že Pán Boh je verný, dnes, že Pán Boh je spravodlivý aj milostivý, že sa máme modliť za iných. A na záver si ešte raz prečítajme. Nehľadajte každý len svoj prospech, ale aj prospech iných. A tento verš nájdeme v liste Filipským v 2. kapitole 4. verši. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás znova o týždeň. Ahojte!